Obhliadka je len formalita. Byt predsa predá poloha. Áno, to je veľmi časté. Sú ľudia, ktorí si myslia, že raz keď majú byť v centre, tak sa tam pohrnú ľudia. To je ďalší z mýtusov, ktorý môže priniesť tomu majiteľovi o mnoho menej peňazí. Ak sa nehnuteľnosť veľmi dobre nastaginguje, čiže upraví, ak sa dobre nafotí, ak sa dobre zinzeruje, veľakrát vie priniesť oveľa viac peňazí, ako samotná lokalita dokáže tomu človeku pomôcť s tým predajom. To znamená, nejde tu len o lokalitu. Ide to o celý súbor tých vecí, ktoré prinášajú pre predávajúceho naozaj kupujúceho, ktorý vie oceniť to všetko, čo preto bolo urobené. Takže lokalita je síce vec jedna a spomíname ju vždycky na tom vrchole tých vecí lokalita. Za ňu sa koniec koncov niečo pripláca, ale nejde to bez tej dobre urobenej inzercie, prípadne dobrej prezentácie, čo napríklad nielen tá lokalita ponúka, ale možno samotný dom, samotný byt alebo samotný pozemok práve v tej lokalite. Ja si myslím, že v niektorých prípadoch to aj môže byť pravda a teraz by som to rozdelil možno na dve situácie a to je, že hľadám si vlastné bývanie alebo investujem. Ten investor, áno, ten veľakrát, keď už mal za sebou niekoľko bytov kúpených, tak áno, už nepotrebuje ich vidieť a tá lokalita môže byť pre neho dôležitá, ale pre toho človeka, ktorý tam ide bývať, samozrejme tá lokalita je veľmi dôležitá, ale tá emócia, ktorú tá nehnuteľnosť na ňo dá, tak to je to, čo najviac predáva. Hej? Čiže áno, treba pracovať s cenou, lokalitu nezmeníme, ale veľmi málo nehnuteľností sme predali tak, že by si to ten človek ani nešiel pozrieť.